Niekedy sú veci v živote obrátené. Napríklad obrátený rezeň, obrátený jablkový koláč a u nás na angličáku je to obrátená stena alebo inverted wall. Možno si poviete, čo je toto za prekážku? Ako môže byť stena obrátená? Úplne jednoducho. Napríklad aj takto. Silné ruky a chrbát sú prednosti, ktoré sa vám pri tejto prekážke vo verzii OCR Profi zídu. A ak ich nemáte, tak sa rozhliadnite v okolí vašich kamarátov či blízkych, pretože v prípade verzie OCR Training či Fun sa vám kamarát so silnými rukami a chrbtom môže hodiť. Zdolačík mu stenu môže pôsobiť jednoducho, až kým sa nedostanete na jej vrchol. Vyťahnuť sa a následne preklopiť dokáže byť totiž celkom namáhavé. No aj o tom je zdolávanie prekážok. Cieľom prekážky je vyliezť na stenu, preliezť ju na druhú stranu bez použitia bočnej opornej konštrukcie. A aby som nezabudol, ide o povinnú prekážku vo verziách OCR Profi a OCR Training. Tešíme sa na vás, Angličáci.